Som rád, že ste v poriadku, pán Amir. Vďaka. Zlakli sme sa. Čo to bolo za nehodu? No už nehoda. To je všetko. Ani mne si nepovedal, ako sa to stalo. Vieš, čo som povedal polícii? A to je všetko. Stratil si kontrolu nad autom. To je celý otec. Pozve nás a potom nepríde. Je mi dobre aj bez neho. Fajn, kašlíme na neho. Poďme. To sa nepatrí. Ešte počkaj. Aj tak mu je to jedno. Podľa mňa nie. Snaží sa s tebou zblížiť. Prečo si myslíš? Vieš, v nemocnici som v tvojom otcovi videla muža, ktorý sa úprimne bál, že je už na všetko neskoro. Prečo by sa bál? Veľmi dobre vie, že to tak je. Emir? Som rada, že si tu. Keď sme sa naposledy bavili, povedal si, že na budúce. Veľmi som sa bála, že už žiadne na budúce nebude. Zdá sa, že to nie je vhodné. Nie, nech sa páči. Feriha! Feriha, počkaj! Feriha, počkaj ma! Feriha! Na čo mám čakať, Emir? Vysvetlíš mi to? Nevysvetlím. Skvelé. To som chcela počuť. Feriha! Vôbec to nie je tak, ako si myslíš. Bol to len nezmysel. Vravila si, je koniec. Len som presviečal sám seba, že je to tak. S inými však. Nič sa nestalo, nedokázal som to. Ale skúšal si. Ale zbytočne. Zbytočne. Fakt zbytočne. Feriha. Feriha. Emir? Teraz nie, otec. Musíš mi veriť. Prečo? Pretože som ti nikdy neklamal. Áno, snažil som sa zabudnúť. A vybral som si ten najľahší spôsob. Bol som slabý. Pretože bez teba som nič. Emir existuje len s tebou. Bez teba som sa zas začal hrať na princa. A nešlo mi to. Už to neviem. Nikdy si mi neklamal. Nikdy. Otec nás čaká. Nie, už pôjdem domov. Dobre, tak ťa odveziem. Bude to nezdvorilé. Odveziem ťa a vrátim sa. Poď.